No práve sa blížime k United Center a o chvíľku začína veľký večer Mariana Hossu, tak poďme sa na to pozrieť. Excuse me, you got Slovakian sweater. Are you yes. from Slovakia? I'm actually born here, but my husband was from Slovakia. Oh, that's nice. Yeah. Where did you get this sweater? I'm from Slovakian TV. Oh, to po slovensky môžeme? Áno, môžeme. Super. Ďakujem. Tak, môj muž bol ze Slovenska, blízko Žiliny, veľké Rovne. Super, tak ďakujeme, že ste prišli podporiť. A to je jeho dcera. Áno, je Jena. Dobre. Super. Dobre, že som sa s vami stretla. Výborne, ďakujeme, majte sa, dovidenia. Bye bye. Ten dres, keď vytiahnu hore, tak to tam bude už stále, alebo čo? Lebo potom, keď si rozmyslí a pôjde hrať znova, tak ho budú musieť dať dole. Dobre, tak ako chcete pozdraviť, tak ešte raz môžem. Marian, pozdravujem ťa, chlapi z Oravy. Ladies and gentlemen, the man of the hour, number 81, Skvelý moment pre celú našu rodinu a celá hala škandovala Marianové meno, tak sme si to pekne užívali, tak sme veľmi hrdí na neho a že sme to mohli takto byť s ním, zažiť takýto moment. Maťo, dávaj pozor, aby si sa nedotkol toho Stanley Cupu, lebo už ho potom nevyhráš. Ja som sa ho dotkol rovno pred draftom a to je moja vyhovorka, že prečo som ho nikdy nemal. No, ale poďme k veci. Už sa ťa pýtalo milión ľudí v súvislosti s touto akciou, že prečo sa vo futbale nevyvešujú dresy. Chceš k tomu ešte niečo povedať po 1001 krát? Tak keď si ten 1001 alebo pre tých, ktorí to ešte nepočuli, tak asi preto, lebo vo futbale alebo na štadióne nemáme strechy, takže nemajú kde vysieť. Hasič, celý deň riešime okrem teda krásnej slavnosti. Ten dres, čo dali hore, to je naozaj sná veľkosť, alebo? Záleží na koho. Bol to naozaj Marianov dres, alebo nie úplne? Nie, toto je totiž to jediný dres, ktorý si dal na mieru ušiť Peter, neveríš? To znamená, že už vidím, kam poputuje naša kamera. Je to, počkaj, 9XL. aby bolo každému divákovi jasné. Áno, áno. Moje najbližší kamarátov znamená pre mňa strašne veľa a veľmi sa to bažím a niekde na tento večer to udalo keď zapomnieť, takže ďakujem vám, že ste prišli a mali sme fakt super moc. Ďakujem za pozvanie. Ďakujem, to bolo. Tak to bol veľký večer, Mariana. To zase boli obrázky. Tak oslavovali sme, bolo čo oslavovať. Marcel, a ako si sa tam ty dostal? Lebo ja som sa ťa ani nestihol opýtať, že... My sme s Marianom nadviazali veľmi, veľmi blízky vzťah počas tých jeho oslav, vlastne tých Stanley Cupov, ktoré sme mu robili. A tak nejak ako naozaj ten vzťah bol blízky, robili sme spolu kopu vecí, nejakým spôsobom sme sa navštevovali. Boli sme u neho v Chicagu s Marianom Čekovským a s juniorom a postupne to bolo také, že nakoniec ma vlastne pozval aj na jeho uvedenie do Siene Slávy. To znamená, že išla rodina Mariana Hossu a Peťo, neveríš, a ja. A obdobným spôsobom, musím povedať, že v tom mala trošku prsty aj Fero s Marikou, teda rodičia, ktorí hovorili, že tak nerozbijajme tú partiu, ktorá bola v tom Toronte a takáto istá partička vlastne pôjdeme aj do toho Chicaga na vyvesenie Marianovho dresu. Takže ja v podstate som bol členom Hossa Family, čo je pre mňa obrovská podsta. To je skvelé. To je skvelé.